To je... Mňa je... Dobře, to je najlepšie menúčko a ešte len 4 minútky, to je ale krása. Že je v tom nedostatok času alebo niečo iné? Napíš nám do komentára. Každopádne dnes je čas na nové menúčko, do ktorého sa prihlásila ukecaná Alexandra. Alexandra. Ahojte, volám sa Saša, som zo Svätého Jura, mám 23 rokov, študujem marketing v Prahe a pracujem na Slovensku popri tom. Hľadám vtipného partnera, niekoho, kto je že za každú srandu, kto by chcel všetko skúsiť, všade ísť, niekoho trpezlivého a láskavého. Danočka som sa prihlásila pre content, asi len tak, lebo som nemala čo robiť a povedala som si, že treba skúsiť niečo nové. Som zvedavá, čo z tohto experimentu vzíde, či to bude nejaký homie, kamarát, s ktorým potom pojem na bivko, alebo či to bude nejaký match. Oproti Alex sme posadili meč. Mladého a sympatického partnera. Teraz im naservírujeme prvý chod, ktorým naše hrdličky odštartujú konverzáciu. Začínam ja. Som Saša, mám 23, som zo Svätého Jura. Chodím na výšku, pracujem. Praha, Bratislava, trošku pendlujem, takže som docela busy. Docela mňa zaujímalo, že čo si zač ty, kto si, ako sa voláš? Tak ahoj, ja som Erik, mám 22 rokov, študujem v Trnave externe, aj pracujem vo fitku alebo sa venujem streamovaniu. Tak veľmi pomaly rozprával, takže som vedela asi, že na akej to bude vlne, že čo bude on začať. Po voľnom času. Hneď ho proste odsúdila. Hneď ho odsúdila. Že je pomaly. Vidíte, to je piť. Ja viem, že to je restov mod, chlapko, viem. Hrávam basketbal. Isto žuje. Keď je to restov mod, isto žuje. Takže si vysoký. Vysoký, 1,82 je to pre teba vysoký. Ja som docela v pohodičke s hocičím, kým to je vyššie ako ja. Mala príjemný hlas, dosť príjemný. Študuješ... Ja si ho pamätám do píte. Študujem teóriu digitálnych hier. No tak aj hovoril, že je gamer. Teória digitálnych hier, čo to kurva za školu? To by ma možno bavilo. Nie, robím si píte, nebavila by ma škola žiadna. Radova, ďakujem za dve. Tá, ktorá neodíde, keď sa nedarí, tá ostane navždy. Presne tak, šéfo. To je true. To je true. To je rozumné. Na dnešnú dobu je to veľmi pravdivé. Ale to je v poriadku, každý nejak zabijeme čas. Do fitka by sme mohli spolu. Cvičíš? Mhm, ale ne nohy. Akože môžeme, že nohy cvičím, ale nohy. To cvičí nemôžeme spolu. Aha, takto. Ja nohy necvičím. OK, čo robím vo voľnom čase ja? Aha. Jak je to možné, že u Resta robí moda človek, ktorý necvičí nohy? No? No, zajtra to prehodnotíme na obede. Zajtra to s Restom na obede prehodnotím. Aha, to som ešte nepovedala. Čítam veľa, chodievam von so psíkmi, z útulku, v rodine, neviem, čím, milé. Jak sa mi dá. LGBT? Uf. Áno, nie. Čo ti je, tá ide na to, akože polopáte sa s tým, nie? Musím to strieľať, vieš, to musím zistiť na začiatok. Aj strieľa. Neriešim. Nemám rád tých takých výstredných a že... Hneď ho zjebe, Marek, jasne, že ho zjebe. Ale niektorí, a ty mi tiež vedia, takže je to v poriadku. Mám veľa kamarátov, takže asi som že ally. Tvoj celebritný crush? No, môj celebritný crush som zabudol, ako sa volá. Herečka, modelka? Je to herečka. Uh-huh. A hrala v Barbie. Aha, Margot Robbie? Presne. Akože ja súhlasím, ona je nádherná žena, takže... No, ona je v pohode. To vôbec nie je nejaké prekvapenie. Len... Resto vypisuje. Poslal ho do... Resto, že musí vysvať bazén, že nech, dá, že nech mu dá pokoj. Len také Restovi chodia vyklopkávať pred barák. Normálne na dvere mu vyklopkávajú. No, Resto v župane z kávu, normálne ráno. 14.30 ráno. Čo to klopeš? Bol som u ňoho, hovoril mi o tom. Aj som to videl na vlastné oči. Poslal ho do p***e, také mu vyklopkávajú na dvere. Vy si z toho robíte p***u, lenže ja si z toho p***u robím. To je pravda. Čo nemáte povedať, ďakujem za dve, veď ona má hlavu ako kriketový balón. Ale prestaň. Čo? Prestaň. Nikto není dokonalý, ja som šeredný, pozrite, mám krivé zuby. Ďakujem za dve, klik. On trošku asi je iný typ ako... Čo to má na očiach? Hráva CS-ko a Crozer si dala na oči. Že proste chce jeden bullet sem a druhý sem z digla. BABOOM! Neviem, čo to má na očiach, spýtať sa jej, ja... Ne. Alebo tak predsa len je blondina a ja mám od blondiny ďaleko. Asi Tom Hardy. Tom Hardy je ševiak,
A nehovorím, že je fešák, ja to nevidím takto, že proste je pekný, ale šéf, mám hrať toho herca. Alebo viny hacker, ale to sú tak... To netuším, kto je, aký hacker, ale asi vie o počítači viac, než ja, keď som hacker. Teda on je hacker. Čo? Klik. Také veľmi dva opačné typy... Ale máme podobnú ofinu. Myslím farbu. Ale asi oni tvoje. To sú dve mená, ktoré mi nič nehovorí. Tom Hardy? Počúvaj, to je kto? Čo ti... Druhý bod čierny má. No, zajtra si unmod. Zajtra si unmod, to hneď s prasaťom vybavím. Nie, robím si zrandu, a možno nerobím. Christiano, ďakujem za sub. Christiano, cením tú podporu, vítaj súhrodne, bráško. Ďakujem. Alex prevzala opraty konverzácie doma. No, ona to celkom prebrala, tie opraty konverzácie. Tomu verče, ona sa vypituje, celkom ide huba, že? Ligma, ďakujem za 13 mesiacov. Deruško seba, ako sa máme? Ligma, mám sa nás pomeriť, čo ty? Brašku, ďakujem. Osný rúk. Nezlatne sa Erik pred ďalším chodom? Ďakujem. Pokiaľ sa chcú uvidieť, musí aspoň jeden z ľudstva. Ja som nemyslel toto, sorry, ospravedlňujem sa. Tlačí tlačidlo. Tlačí tlačidlo, jasne, že tlačí tlačidlo. Všetci tlačí tlačidlo, tak. Je čas si zložiť masky. Ako na seba Alexandra s Erikom zareagujú? Erik. Hello. Takto by som sa tváril, keby ide mi a vyzleče sa žena a ochlpenie jej začína normálne od lítok až po podzete. Proste by sa vyzliekla a mala by tam normálne muškáty. Viete, čo sú muškáty? To sú také kvetiny, ktoré proste tak rašia, tak moc, tak proste... Tak by som, takto by som, presne takto, takto by som presne zareagoval, keby sa vyzliekla predo mnou žena a má normálne... Chlpí od p***e až po pleca. Aha, takto. Takto, počkaj. Hello. Ahoj. Že proste vieš, že sa vyzlečia. Ja už čakám, že... Vyzlečia sa a ja že... Čau. Cez rameno, kukačka. Presne tak, ešte raz to musím dať. Úplne jak šéf to dal. Hello. Ahoj. Čo ti je? Ja to je k***a. Púšťam to ďalej. Ja to je... Nie to zrovna, že môj typ babi. Aha, aj sme si to všimli, kamarátko. Aj sme si to všimli. Vizuálne... Na k***u. Nie, nehovor to. To je k***a. Mňa je... To je najlepšie menúčko, aj ešte len 4 minútky. To je ale krása. Ja, ako je to... Čiže Adam, ďakujem za 5 mesiacov, ja piat. Ja to jem, tu není možné, to je vidno, že to je restov mod, už ho mám rád, už mi nevadí, že nezvýši nohy, teda čo? A dám nikto za 5 mesiacov ešte raz, klik. Choď do p***. Vizuálne sa mi páčilo. ČO? Ja, to je chat, on tomu sám neverí. O jem, ako p***. Ešte raz. Hello. Ahoj. Nie je to zrovna, že môj typ babi. Vizuálne... Vizuálne sa mi páčilo. Ja som mal predstavu... Tebe, ty luhár! Blondinky, maličkej, neviem. Ja to viem. Ja nesom nejaká obrovská. To nie si. Čakal som blondinku podľa hlasu. OK. Je veľmi pekný a má veľmi pekné oči. Fakt, že nádherné. Ale ja už som mala hociakú farbu vlasov, takže kebyže možno trošku skôr, tak aj blondia tu by si nastihol. Druhý chod je špecialita šéf-kuchára. Ona rada experimentuje. Pre našu dvojicu pripravili dvojice obrázkov, vďaka ktorým zistíme, nakoľko sú kompatibilní. Budeme vidieť rovnaké farby rakiet, alebo sa ukážu ako úplne protiklady. Kto je to hrať tenis či ping-pong? Mám pred sebou dvojice obrázkov a zistíme, či sme kompatibilní. Takže mám pred sebou obrázky fitka a turistiky. Čo by ste uprednostnili? Čo by ste uprednostnili? Fitko alebo turistiku? Ja by som uprednostnil isto fitko, ale ani turistika mi nevadí, že by som sa išiel prejsť. Vôbec by mi to nevadilo, úplne v klídku to zvládnem. Ale fitko by som isto uprednostnil, modru by som dal. A? A ja. V živote som na túre nebol. Fakt, ale to je škoda. Keby ho mám zobrať na nejakú túru, tak asi na Popraské pleso. Lebo bola som tam v zime a chcela by som tam ísť ešte aj v lete, lebo sa mi tam veľmi páčilo a mohlo by to byť... Užívam sa, ahoj. ...celené, rozkvitnuté. Asi či rada... No tak toto mi vysvetlíte. To akože či má rada ***ku zo zadu, alebo radšej spí? No dúfam, že dá červenú. To čo je? To akože či radšej spí na bruchu alebo na chrbte? H? Spíš nahý? Aha, to aj tým mohlo byť. Mám 31, mám 31. To je tak super, že sa môžem aspoň na ten ***k vyhovárať pred vami mladiasmi. To je tak super.
Alebo či skôr preferuješ spať naha alebo v pížame. Čo myslíte, čo dá? Podľa mňa povie v pížame. Alebo že má nejaké tričko. Súme. Aha! Naozaj? Pížama sú. Ona spáva holá a on je oblečený v oteplovačkách. Super. Čo povedám? Naozaj? Pížama sú super. To je čo ti ja to môžem borec. Pížama sú super. Áno, keď chodíš po dome, lebo ti je zima, ale keď spíš, to si cítiš taký voľný. Či? To je šéf, ja to jebem. Pížama, to je spíš, to si cítiš taký voľný. Či? Pížama. Jeho pížamo si predstavujem ako čierne tielko a nejaké karo... Takéto pížamo mám, presne takto vyzerá. A rez má také isté a už len mám ho restová mamina, kedysi k***ky dávno. Obidvaja máme také isté pížamko. Ale akože nemám ho oblečené, nenosím ho, ale mám ho. A nosil som ho kedysi, ale už tak 10 rokov ho nenosím a možno aj viac, lebo spávam holý. Ale nespával som ho jak živa holý. No. Hlavice, také obyčajné, milé, cozy. Dobre, druhá otázka, asi že či by si chcel veľkú rodinu, alebo len tak, že jedno dieťa. Tak to som v tomto. To znamená? Že keby... To by, viete, čo by som zdvihol ja? Keby sa ma toto opýtala, zdvihol by som ten vínový pohár. Okamžite by som ho zdvihol na hlavu, že aaa, radšej chlast! Zdvihol by som ten vínový pohár. Mám na to peniaze, že som finančne zabezpečená, tak určite by som chcela väčšiu rodinu. Ale zase, no teraz asi jedno, dve, to je také max, že čo môže aj mať nejaký komfort to dieťa, aj ty. A no, môžete chodiť parskám. Jedna, dve je taký, že... Dve by neboli sami. Máš súrodencov? Nie. Ježiš, ja mám brata, je to super. Ja som sám a tiež je to super. To je šéf, ja neviem. Kúpili ti niekedy zvieratko? Alebo tak, že aké si chcel, vieš, že Fredku, alebo niečo takú úplnú hlúposť. Škrečka som mal. Netrvá mi dlho, kým sa človeku otvorím. Síce som, že introvert, ale... S týmto nemám problém. Skôr taký, že party večer, alebo Netflix and chill. Môžeme? Netflix and chill. No, môžeme. Ale tak ona má 23 rokov, takže podľa mňa party. 23-ročné štenia, povedala, že má 23, myslím. Za mňa dá červené. Lebo však 23 si ešte taký, že to ešte môžeš chodiť na party a tak nie. Ale ja v mojom veku už, čo mi vrzgajú tí kosti aj pri dýchaní, vieš, tak by som dal toto. A nevrzgajú mi kosti, prestante. Sunday boty, ďakujem za 7 mesiacov. V tom pyžamku ste hráli golf s restem. Bratku, že sme v tom pyžame hrali golf. Teraz som to chcel povedať. Že my sme ho mali na streme oblečený a mali sme obidvaja to isté pyžamo. Golf sme hrali. Veľmi pekne. Sunday boty, si skala, keď si toto pamätáš. True, bro, true. Nie, party, on už chce, on chce na to, on chce hrať hry, no jasné. No to, že on radšej ostáva doma, by ma nejako neodradilo asi, lebo podľa mňa pri správnej komunikácii, tak je to úplne okej. Okay. Raz začneš s kamarátmi von a niekedy ho zobrať so sebou, niekedy sama, že to sa dá nejako vybalansovať určite, keď sa chce. Ja už som dlho napríklad nezažil taký party večer. Už si starý na to? Nie, skôr. S chalanmi si tak maximálne ideme sadnúť a rozprávame sa. A keď si ideš sadnúť, na pivo alebo na limonátku? Väčšinou som šofér. Okej. Okay. Si z Bratislavy, nie? To sme si aj nepovedali. No vidíš? My sme úplne pozadu. Z Mikuláša. To je docela ďaleko inak. Že mohlo to byť oveľa horšie, mohlo byť niekde na druhej strane zemegule, takže kebyže obidvaja chceme a snažíme sa nejak sa... Ale s restom, když u tebe spí, tak taký bez oblečení. Resto nespáva u mňa. Ja keď už idem k Restovi, tak ja u neho spím. Resto u mňa nikdy nespal. Lebo ja tu mám susedov. Akože na vrchu mám susedov. On býva u samote, či jak sa to volá? Volá na samote u lesa. Resto má úplne pitý barák a tam môžeme húkať, čo chceme robiť, vieš? A on tam má, čo ti jebe, však to je proste lord. Jebe, že on tam má podzemné parkovisko, v potoku má ponorku zaparkovanú, rozumieš? Elon Musk mu tam umýva riady, Rytmus mu tam spieva, mu tam rapuje na vrchnom poschodí, rozumieš? Beyoncé mu tam minule vysávala a také p***, rozumieš? A Rest sa k ním správa, ako on s bičom tam chodí, Rest. Plieska do vzduchu. No, tak ja takto chodím k nemu. Resto u mňa... Si viem predstaviť, že by to vedelo fungovať. Teraz si došiel z Vitovského Mikuláša? Teraz som došiel, áno. To naozaj? Oliver, ďakujem za VIP sub, vítaj späť, bráško. Aj parlament vlastní. Má tam nejaké percentá. Ďakujem, Oliver, za VIP sub. Vítaj späť, bráško. Ďakujem. Čiže, posledná otázka. Bráši! Prečo to vyšlo na mňa? Dobre, ja mám dva obrázky. Čebe, to je čo? To bude asi politika, že PS. Ja poznám PS Playko. A na jednej je logo Hlas, sociálna demokracia, a na druhej Progresívne Slovensko. Čo to je,
sociálna demokracia tebe. Ja som taký rád, že tomuto sa absolútne venujem a to tu ide úplne obklukou okolo mňa. Ja som taký rád. To je tak nudná téma, politická p***a. Ale to je vynikajúca odpoveď. Rozmýšľala som nad tým, ale bola som naklonenejšia k jednému. Mm-hmm. Takže ale povedz, že prečo? Absolútne sa nevenujem politike. Dobre, dobre, to je ono. Na čo? Úžasné, lebo to sú strašne náročné debaty a to sa a nikdy to nedopadlo ešte dobre. Hej. Treba, keď politika, tak treba Danka pozrieť, vybavené. Tam to všetko začína, tam to aj končí, nie? Dankov prednes nejaký treba pozrieť a Serus. Tam si hneď utvoríš obraz o slovenskej politike. Treba minútku pozrieť Danka a čau, politika minus, okamžite. Alebo Kaliňáka na tlačovke, a, ale Danko radšej. Vykladaj nič o tých stranách, neviem. Výborne. Podľa mňa sme sa v názoroch zhodovali. Skoro vo všetkom. Voliť chodíš? Mhm, to áno, ale to je taká povinnosť asi, občianska, či? Ty chodíš? Chodím. Hej, bol. Hej, ale volím to, čo ocino, čiže... že vy si takto rozumiete, hej? Ja neviem, čo mám voliť. Je takto, že ty sa inšpiruješ. Okay. Tak on mi povie, je spokojný, že idem voliť, že volím to, čo on. Že my chceme Maťa v menučku. Jakože už by som tam mohol ísť, ale nejdem tam, čo si blb. Potom sa nehádate. Tak. Vyzerá to tak, že naši holubkovia naskočili na podobnú vlnu. Ak sa chcú dostať k tretiemu chodu, musia to napísať na cedulky pred nimi. Kočtíme vám. Juhu. Sice som nedal smajlíka, ale... Ja som dala a chcela som srdiečko, ale trasú sa mi ruky, takže by som to asi nezvládla. Ideme ďalej a okrem skvelého jedla z Confood Baru servis... Že dali by ti tam nejakú vyšportovanú 130 kg fitnessáčku. Čo ti si predstav, že by tam sedela baba oproti mne normálne, čo má väčšie ramená a ruky, ako ja. A tak ako, to by nemusela moc pracovať na to, lebo mám fakt suché ruky a aj ramená, ale tak to by som sa ako kúkal. To by som sa ako kúkal, ty. To by som tam asi takto sedel, takto by som tam sedel, že... Takto by... Len oči by mi tam trčali. By som sa bál, ty. To by som... Tam oni si ho vyberajú, že akú chcú bať babu? Či to proste random, úplne na random ti dajú. Alebo aspoň povie, že chcel by som tam blondínu. Ona povie, chcel by som tam čiernovlaseho. To, čo si doniesli. No ty, bude pokračovať spoločný vibe. Ja by som im tam mohol ísť variť. Ani jedno menučko by sme nedokončili dokonca, lebo tuto, niekde tuto by sa... ...a museli by to uťať. Tuto by začali jesť, 8.50, a tuto 12.40 by to museli uťať, lebo by sa išli z***li dvaja. A konec menučko, že o, toto menučko, už 54. v poradí sme zase nemohli dokončiť, lebo máme z***leného kuchára v***leného, dvojsekundového. No, a vlád by som pritom nebol spätný. Len by som varil. Najlepšie, ak by som vedel. Rande na hajzli tomu vertigo by som mohli SMS-ky posielať. Takže začínam. Aký máš názor na astrologiu či ezoteriku a prečo? No. Pán Zlatý povedal, že nevie, čo to je. Ale podľa mňa vieš, čo sú horoskopy a hviezdy a vesmír a tak. Vieš, ak si hovorila o tých red flagoch? Ale to asi ani nevadí. Lebo mňa to akože zaujíma docela, že rada o tom čítam, lebo je to strašné. Ezoterika, však to sú horoskopy a tak, nie? Však astrologia, vieš, planetky, ale ezoterika asi, však horoskopy a tak. Horoskopy a hviezdy a vesmír a tak. Vieš, ak si hovorila o tých red flagoch? Ale to asi ani nevadí, lebo mňa to akože zaujíma docela, že rada o tom čítam, lebo je to strašne hlboká téma, že strašne veľa vecí tam môžeš zistiť, ale asi nejsem taká fanatička, vieš, že by som teraz si mi povedala, že si víc. Zrazu by som ju aj dal, boli tom jahoj. To je strašné. Kým mi to nebudeš čítať, tak tie horoskopy, to ešte nie, to vezmem, hej. Ale to je super, ale poďme spolu. To je proste, že prvé rande, slej, ideš proste na... Ideme si vyvešiť. Vyložiť karty, ale že budúceho vzťahu, vieš. A rovno nám povieš, či budeme kamoši, alebo že či proste sa máme rozlúčiť rovno, alebo že či sa vezmeme. To je ale, to je veľmi dobrý nápad. To, že sa chytil nápadu s vešticou, bolo docela super, také milé prekvapenie. Podľa mňa by sme mali ísť hneď... Po tomto. Po tomto. Jasné. Nájsť nejakú, čo, neviete o niečom, že v Bratislave kto vešti? Jasné. Vítajte. Som Jasnovidka Gerta. Dobre. Aká veta by ťa dokázala vzrušiť? Ty koče, jaká veta by vás dokázala vzrušiť? Od ženy samozrejme, vy blbečci. Nie, že ja vám to poviem. Počkaj, tak to rozmýšľam. To rozmýšľam. Keby mi pošepkala do ucha, že večer ti sadnem na ksicht. Akože nebudem vzrušený, že by sa mi postaví k***, ale tešil by som sa na ten večer, ako nie? Keby ti frajerka pošepkala do ucha, že večer ti sadnem na ksicht.
Stavko, počku mne prespať. Aha. Bežím good night, Bulko. Betka, toto ťa zruší? Teda vzruší? Aha. Good night, no. Samových 7 kg, zavri oči, oserená, vyližem ti zvonec. Ježiši Kriste, zožer večeru. Mňa by vzrušilo, keby si na mňa vzala úver. Ja to, púšťam to. Vás sa čo si spýtať, ty kokot. Vás sa čo si spýtať. Púšťam to, vykladám si nohy. Púšťam to. Že, aj to sa teraz som v rozpakoch. Že navaril som. To by bolo skvelé. To by ho vzrušilo, že navaril som. Tak to by ho hlavne zrušilo, keby to zjedla. Ty ju to na 3 dni zrušilo, ty 3 dni by som ho nevidel. To by bolo p***i. Si predstav, že by ho to nome zrušilo na 3 dni na hajzli. V krčoch, ty p***ot. To by som bola veľmi vzrušená. Tam by asi nebol problém ťa vzrušiť. Tak Alex, na prvom rande by som varil nejakú... Párky, ty p***o, čo chceš variť na prvom rande? Z horčicu? Ne? Aspoň zistíš, či je proste... Vieš? No. Či je náročná? Párky z horčicu na prvom rande. Navariť. Čo? Čaj? A to je ľahké. Azijskú kuchyňu, možno taliansku, cestoviny dáke, alebo rýža, mesko, omáčka, špeciálne niečo. Ja si takú vetu aj nemám. To nájdeme, to sa ešte vyrieši. A možno mám. Povieš, alebo? No, že celý večer sa mi nemusíš venovať. Môžeš sa hrať. To by bolo super. Že dám ti pokoj. Chápeš to? Tak on je na rande a on je toto za***. Že celý večer sa mi nemusíš venovať, môžeš ísť hrať a je vzrušený z toho. No na toto ho na 100% zbalí. Niečo na ten štýl. Ty kokos, akože to neviem o tom, jak to funguje, že dokopy nejako, ale aj to môžem, akože dá sa to zistiť. Ale zase to všetko závisí od okolností. Kebyže sa vidíme raz za mesiac, tak asi by si chcel straviť ten deň nejako inak. Ale na druhú stranu, že podľa mňa každý si zaslúži čas sám pre seba a pre svojich kamarátov, takže niečo by sa dal vymyslieť, kebyže to není až prehnané, lebo ja nerada dávam pokoj. Kto by mal do domácnosti nosiť peniaze? Za mňa obaja. Okay. Áno, hej. No. Akože ak by bol muž ten, čo by viac zarábal, že by to dokázal utiahnuť, tak kľudne by som akože bola, že ne doma si, to by som sa strašne nudila, ja potrebujem niečo robiť. Ale a... zase predstava, že si bohatá mamička, čo chodí do fitka len, vieš, a varí a neviem, chodí na jogu. Pes, tiež mačka. Tiež není úplne, že na zahodenie. Žena, ktorá by bola iba bohatá mamička, tak to by asi nebolo nič pre mňa. Keďže sme Vešticu Gertu v štúdiu nemali, rozhodnutie o budúcnosti ostáva na samotnej dvojici. Ak chcú ochutnať posledný chod, musia to opäť napísať. Vidíš, že sa mi to podarilo. Už sa ti nekolo toho išla. Gombo mechane, ďakujem za 5 helov. Nie, že by som na teba zabudol, ale zabudol. Bolo toho veľa cez víkend. Poslal som ti tip, ako postúvať ďalej. Ty kokot, čo pozeráme? Gombo, ďakujem. Cením bratu úprimnosť. To sa nebol si absolútne za toto ospravedlňovať, máš veľa tam ľudí. A pozeráme menučko, Restov mod, totok. Áno, mal, alebo tak nejak, myslím. Neviem. Neviem, aký má prezvuku. A Mechik, ďakujem za sub, vítaj späť. Mechik, biela kanvica, 2 alebo 5 mesiacov, šéfov, cením tú podporu, díky moc. Ďakujem, animal, tak, animal. Anomal, nie animal, anomal, tak anomal. No ja neviem, jak vy ho poznáte. Čo je piť môžeš? A čo by som a ty môžeš vlastne? Že ty si autom. Ja mám auto v Trnave. Je takto. A to ešte tam ideš dneska, alebo? Ešte neviem. Tak nechoď. Čaká nás štvrtý chod, ktorý bude poriadne horúci. Každý z dvojice si vytiahne dve časti tela, ktoré bude musieť svojmu partnerovi či partnerke povoskať. Ty koko, je tam aj akože jahoda? Či to taký hardcore? Asi nie, že? Tam asi nebude, že jahoda. Pokiaľ sa rozhodnú, že niečo... Alebo že pisk. Alebo že prso. Venec. Nuda. Čo nepoboskajú... Pazucha! 31 mám, to je 31. Končí iba štvrté kolo, ale aj samotné rande. Mám tu myštičku. Petu, ty kokot. Petu. A rozkrabnúci, no maj peru. Tam, o petu. Ticho. Papierikmi, v ktorej sú časti tela. Časti tela. A dúfam, že vyberiem dáku, ktorá bude... No prso musíš vybrať. To tam asi nebude, ale čo tam majú z toho ruku, ty kokodlíčko, čelo a také píčoviny. Krk. Príjemná. A je to rameno.
Rameno. Vidíte, než... na to som sa pripravila. Rameno. Prečo alert funguje? Nefunguje, ono to nebude čítať. David, ďakujem za dve, vlastne na to prečítam. Ahoj Maťo, ako sa máš? Nechcel by si dať dakedy stredko v KE? Bola by to pecka, skočili by sme dakde ak chceš. Bratu, no zrovna Košice sú odo mňa tak 450 km, no niečo ďalej by si mohol vybrať. Mohli by sme sa napríklad stretnúť niekde v Bielorusku, alebo v Moskve. Šéfe, chystám sa do Košic za Kubom, Lepeňom. On tam študuje, chcem tam ísť určite dať IRL stream. Naozaj, že by som išiel, že by som tam aj prespal, lebo to je ďaleko jak piča. A potom na druhý deň IRL naspäť. Ja to mám tak 4,5 hodiny, možno aj 5, bro. Vieš, je to ďaleko. Ďakujem za dve a Mechik, ďakujem ešte za tie 3 mesiace. Vítaj späť. Pozri. Ďakujem, jak sa máš? Jednoduché. Bol som dosť nervózny pri boskavacej úlohe, ale pohárik vinka mi pomohol túto nervozitu prekonať. Ale tak jaká sa aj nastavím. Jaká to má byť pusa? A keby jej oblizoval, si predstavte, že by jej normálne, že by sa nechal uniesť a že toto je jej rameno, hej? Tento výčinok je jej rameno a že by tam išiel a že... Mňa by jebol. Ja by som to spravil. Ja by som jej začal cúcať rameno. Spýtaj z tej piče. Je to tam normálne tiekli, je sliny po ruke, ale by sa kúkala, že to je čo za kokota. Ja to... Robil si srandu, a možno nie. No. Klik! Ja by som... Len z tej piče! No a? Viete, ak by sme tu pískali, keby sme to kúkali? Vlastne, aby som nekúkal sám seba, jebeti. Ja tam nemôžem ísť len kvôli tomu. No. 51 do teba, 31 mám. Kenzit, o, opatr. Ako cítiš? Jak sa ksichti, ty kokot! Ale má pochuť. Keď ti posuním tam celé rameno. Jasne, veď o to je ide. Porádne, to doblíž. Špičkou jazyka. V poriadku. Hej. Mala som nedávno dieťa na ramenách, takže akože bude to možno... No tak toto by ma tak vzrušilo, chlapci, keby mi toto zajebala. Podobné. To bolo veľmi... To bolo najdivnejšia jemné. Vec. To bolo veľmi jemné. No však ono jemné, a čo? Bolo to také, že odbúranie určite tých ľadovcov vynikajúce. Čo tam? Kľučná kosť, akurát neviem. Kľučná kosť, to sa to tam nejaký kokot písal, chápeš? Kľučnú kosť. Ty máš tričko, takže ako to vymyslíme? Kľučná kosť je... Áno, veľmi dobré. No nie, to je borec. Ja sa ti vyzlačujem, kľudne. Vynikajúco. A nemusela som preto nič robiť, vidíte? Mne už bolo jasné, že by to nespravil, lebo predsa len som asi trošku odhadla, že aký je človek. Ja by som nad tým premyšľala možno na jeho mieste. Isto mu stojí, isto, hneď sa ho to spýtam, budem na reslovom streame, počkaj. Veľmi super časti tela. Čelo. Áno, čelo, ale moja ofina, ja keď ju dám hore, tak neviem, či potom bude v takom istom stave, ako bola doteraz. To je čelo. A toto začne byť romantické, priatelia. Vieš, čo je dobré? Že nie si vyššie ako ja. To by bol už možno trošku problém. To by bolo problém. Tak to bolo milé. Ruka. Kľudne. Divné. Môžeš si vybrať. Tam mali nadrbať úplne iné veci, boskávať. Tam mali dať petu a také jeby. Pazuchu, ty kokot. Nech trpí a čo? Vieš. No nemôžeš sedieť, to bude romantickejšie. Chceš tu? Áno. Počkaj, nie. Daj mi to, čo máš bližšie pri srdci, nie? Však. Budem romantická ja. Uf. Vajca, tak vajca zrovna nie, ty kokot. Vajca zrovna nie. Čo sieme? Mandle, jasné, mandle. Nech mu premieša žalúdočné kyseliny s jazykom v brúšku. Jasné, presne tak, presne tak. Lubomír, ďakujem za 50 korún na paruku ten ujo. Či má paruku ten ujo? Nie, podľa mňa má také vlasy. Ale vyzerá to možno ako paruka. Má také vlasy podľa mňa? Nie. Šéfe, to nie. Každý je bez vlasovec ako ja. Nohu na stôl? Ja mám nohu na stole. Uf. Miesto, do ktorého by som asi nešiel, také podbrúško pod pupkom alebo nohy. Našu dvojicu čaká posledné rozhodnutie. No jasné, by jej palec vycmúlal. No. Pokiaľ sa chcú stretnúť na skutočnej večeri, na ktorú ich pošle refresher, musia to ukázať ich tabulky. Skutočné rande sa udeje iba vtedy, ak sa ich odpovede budú zhodovať. Ako sa nakoniec rozhodnú? Ona isto chce, ako ona ho chce jebať. Ona už by jebala aj teraz, ale on je taký nerozhodný. On je taký, že tak 50 na 50. Ale ona už by ho jebala teraz.
Čakal som srdiečko. Áno, zase som premyšľala, že či sa to podarí. Prečo výkričník? To bolo také, že som z toho nadšená, vieš. Z 10 bodov by som mu dala asi 8. No a však ona ho chce. Luboš Pavlík, ďakujem za 10 mesiacov. Ja by som jej mamku olízal. Tejto babe by si mamku olízal? Aha. Dobre, Luboš, díky moc za toto info. Ďakujem za 10 mesiacov, Bráško, cením to podporu. Ďakujem. Lebo vždy je priestor na zlepšenie. Neviem, jak ty, ale bola som taká na začiatku, že uvidíme, len som bola zvedavá. A nakoniec som dopadla docela fajn, si myslím. Strašne mám rád ľudí, ktorí rozprávajú viac ako ja. Alex by som dal po tomto rande. Všimol vlastne, nevšimol si si tých mini cecíčok, čo má. Viliček, mini cecíčok. Som si všimol. Není sú dôležité cecky na žene, aspoň pre mňa. Pohoda. Radšej takéto cecky, jak má ona, ako silikóny, ale to len môj názor. 8, 9 z 10. Aha, zmenil názor chlapec, dobre. Animal, či k jeho bohasi. Úplne jednoduché u mňa. No to sa v živote nemusíš bať. Keby že mám v percentách vyjadriť... Matúš, to je nejaký jeden veľký link. Euro, druhé tu sú nejaké linčíky. Piču, to sú trlinky, bratku, pozrieme. Za minútku ti to pustím, za 40 sekúnd presnejšie. Ako je možné, že by nám ten vzťah vyšiel? Tak by to bolo asi 68. Keďže Alex spenduje... Nemá zuby ako piraňa. To som si nevšimol, či má zuby ako piraňa. Podľa mňa nie. Jaké má zuby piraňa? Viem, nie, nemá také zuby. Bratislava, Praha dosť často, tak nášmu potenciálnemu vzťahu by som dal tak 40%. Toto rán počiarkovník Endless, počiarkovník 3112 doťukol euro druhý, čo mám robiť, dnes som bol úplne zaskočený a straše sa trápim po rokoch s priateľkou, Američankou, ale študovala v Európe, bude musieť o pol roka odísť naspäť a tu aj ostane a ja neviem čo ďalej. Je to hlúpa otázka, ale neviem a som zdeptaný, smutný. Ešte raz, Endless, ďakujem za dve. Čo mám robiť? Dnes som bol úplne zaskočený a strašne sa trápim po rokoch s priateľkou, Američankou, ale študovala v Európe. Bude musieť o pol roka odísť naspäť. A tu aj ostane. Takže odíde do Ameriky a ostane tam. Lebo ty si to napísal zle. Tu aj ostane. No tam ostane. Endless. A čo tam nejdeš s ňou, ty blázen? No to máš na piču, keď máš takú frajerku, čo je proste z iného kokot kontinentu, vieš? Neviem, Bráško, nikdy som nič také nezažil, takže neviem ti v tomto poradiť, však chod za ňou, alebo chod s ňou, ale ja viem, že cez pol zemegule len tak sa vzdať tu všetkoho, kamarátov, rodiny a tak, možno práce, možno školy, to není také jednoduché, ak sa mi to hovorí. Jednoduchšie sa to hovorí určite, ak sa to robí. Endless, neviem, do píče. Prečo si našiel, kurva, Američku? Američku, ty kokot? Američku? Ja som jebli ako bagaňa. Endlessko, ďakujem za dve. Má šťastný koniec. Do času vydania dnešného dielu sa však Erik a Alexandra opäť nestihli stretnúť. Veríme, že spoločne... Ale isto sa vyjebú. Vy sa podľa mňa k sebe hodili. Isto sa vyšvácajú. Američku. Jebol by som ju. No a však pohoda. No foto uvidíš v ďalšom dieli Menučka, do ktorého sa stále môžeš prihlásiť formulárom, ktorý nájdeš v popise videa. No. Môj názor na Sašu je, že by... sa skôr hodila k môjmu kavošovi Michalovi z Restoslavy. Animál mi off-stream říkal, že smrdela. Radek, ty kokot.